Takže čaute. Ja som Kingorto a budeme povedať na teraz ďalšie video, toto je druhé video za Katarínu. Už sa hra začala, akorát mi to začalo lagovať, tak som si to zapol znova. Tak dúfam, že už mi to nebude lagovať. A teraz mám trošku nevýhodu, pretože som mider a je so mňou na mide Karma. A problém je ten, že ona už bude väčší level, lebo ja som asi 3 minútky hral so strašnými lagmi, akorát som ešte nedal First Bloodmi, nedal, čo ešte výhoda. Ale dúfam, že mi ho nedajú teraz. Rýchlo načítavaj sa. Proste mal som lagy, pretože som stiahoval niečo, už sa mi to stiahovalo, tak rýchlo som to vypol, aby už mi to nelagovalo. Už by mi to lagovať aj nemalo. No, konečne mám 100%, ale už by som mohla začať aj hru, lebo asi našla. Som 2 level už, ale proste hral som asi fakt 3 minútky, možno tak 5 minúta, asi tak 6. Som na respawne a dneska som super. Už hram, prosím, nie. No going back. I like it. Takže tak, no dúfam, šestka, na to bude sranda hra. A mňa úprimne strašne teší. Nie, ona ma trafila. Ty vole. Never falter. Only fools hesitate. Čo som ja? Už taká láma. Sa môže byť väčší level, až také silné vysvetlenie. Nechajte sa. To je to celkom láma. Tá má brutálne malá hapka. Tyjo, keby som mal úplne, tak už než po nej skáčem, ale nemám. Keď sa teraz objaví, tak idem po nej. Bože, lak. To musí sa teraz stať. Teraz som písal. Musím trafiť, prosím, nožík. Nie, prečo ju je trafiť? Ja som počul, ako som na ňu išiel, čo s tým urobím. To som to strašne chytil. A teraz som po nej mohol ísť. Nedá. To som štvorka. To tak zdržať, aby nešla ešte rekal. Nemohla ísť tak tie vecičky, lebo ja chcem to robila. An ally has been slain. Yes, I'm cool. You have slain an enemy. Why? Because I An can. ally has Nemá been boty slain. super. Čo ma nedobehne. Your team has destroyed a Super, turret. ešte to vyhráme. Osma. Proste Rust pokašľal celkom. Ja viem, že na mňa čakajú. Teraz ten. Dajte si pozor na ten bolt, ty kokos. Without mercy. Pekne vidět na tom bude. Timo, WTF, čo to robíš, debil? Ja som všetko už. Ježiš, ja som také rýchlo dobro. Oh my god! Dobre, to je to Morgana, som už. Tak pozrite, že čo majú zahrať, čo aby ste vedeli. Sme ešte si zapamätali. Sme ešte tak možno stopnite, lebo už nemám čas postupovať. Musím ísť rýchlo rekal, si kúpiť itemy, lebo už mám 1200 goldov. Preklade zlatých, keby ste náhodou nevedeli.
tu. Tak je Never hodně flinch. stačí. Ten Mechakazix jsme splnili hrát, protože byl teda voluběl Mechakazix, ale nám se rád nechali hrát kill, když se to vydal. Tím mu dal pěkný kill, ale dál to bylo jistě. Your team has destroyed a turret. Bohužel chtěl vyhrát na killy, ale to taky vyhrát na killy, že? Když to dosáhne? Ne, dobré. A pěkný. Můžu pěkný kilovaček to, pokud to není jde. Dobré, zapoušem. To je brutálně náhodný kapka. Dobré, super, ještě nejde. Oh my god, go back! Ty vole, ten Rengar Only fools hesitate. Kamarádní damage, on ten trafil. To je debil. To je debil, SRO. Jo, tady to bereme. Mám strašně damage. Večo, neožalní to člověk. Nemá junglera ani nějaký. Oh my god. Dobré. What the fuck? Ne, dal chybu. Škoda. No going back. Nedám. Nás dostali svině, že neostali. Pojďme zase karma, která to pěkně chybí. Když uvidíme, já jsem ještě neskapal, čo je dobrý příznak. Zničil jsem turetku. Pojďte ještě. Už jdu. Pardon, nepůjdu. To je ten nemyslícký neskážný teď na to. Já to moc se nevím hrát. Potom asi nechci peněž. Jak jsem hovoril v minulém videu, vlastně nehovoril, tak mi zvýšili ještě za Troxa peníze, to kterou asi těž budem točit. No a vlastně tak jsem si tak koupil Katarinu, tam dostanu Lona a pak dostanu Kuta. Trvají ten strašně vždycky. A jsem se dosadil sami. Je to úplně rovná, pokud tak tomu to odmá. Tak super. 2.01, začínám to pěkně vidět, doufám, že to pěkně pochytím dělej. A jdeme s kapem. Ne. Tam vystává. Je dobré. Mám tady ty země, nevím, či je to slow. Ale chytal jsem. Tady mám si myslel, že budu vystát. Chytal, teda něco to prostě. A tam je stabil, krásně vykasírované. Double kill. Ale tripla se vydá, teda na ní. Bohužel to byl jeho problém, nechal se do dole. Prostě byla moja chyba, že jsem nechala dole. A já jdem back. Škoda. No, zase moja odpínka se projevuje žlutě brutálně. To nech si vystradil do pole.
Jo, každý rád má ešte to. Dobre, poďte. Ne, tak teraz už ne. Ready for trouble. Tak som aj pravdu. Vlastne ja vždycky dávam tie double killy v tých ultine mojej, to je skrytečné, lebo to je silná práca. A už sa nám začína strašne bať, lebo už to vidím. Rengar ešte neskúpal, som sa aj na tom boju. A to zabijem zase. Posrati som. Keď je 0-1, super. Koľko mi tým. Tam sú viditeľní. Budem si zabiť za chvíľu. Ďakujeme za chvíľu. Jo. Čas budem tú turetku ešte. Ale toto musíme vyhrať. To nevyhráme, to bude možno vyhrať. Oh my god. No fuck. A pekne zastunovala, no. Vidíte to turetu aspoň. Bohužiaľ, stáva sa, nevadí, rýchlo som. Bohužiaľ, neoplatilo sa to riskovať. Nevad. Nič, kúpim si teraz toto. Boty, tie budú treba. A ability power. Ja si kúpim ešte 3 tých potyňovka, lebo budem tam ešte asi dlho. Ja viem, že je to neobvykle, ale kúpim si jednu vardu. Na Rengara. Niekde tam z toho pohodím, aby ma neohrozoval. A idem teraz na topku trošku pomôcť. Super. Aspoň sa začnem pekne feediť. Pretože 16 minúta 7-1-1, to je podľa mňa celkom pekné skore. Už lepšie ako na Dravenovi 6-1, čo som mal minule. Stavno. Toto by sme fakt mali vyhrať, úžasne na nich tlačíme. A ešte nám nezničili ani jednu turetku. Čo som úplne hrdý. A nedal som ani First Blood mi nedali, ako v minulej hre. Už mám každopádne ten lifesteal už mám, takže už to bude ľahšie. Už ich budem môcť rýchlejšie tak skillovať. No, že to teraz nie na mňa. A nie, idú na mid, ja to teraz chcem posunúť trošička. Aspoň tých minionov. Lebo ak to pekne pušnem, to bude dobré. Hneď potom v tejto vládke už idem do reky. Mám tým hopnúť, lebo oni chcú skapne. Ale nie, krásne dávajú! Poďte, dajte ho dole! Rengar musí byť dole! Joju! Krásny! To ulti nám vôbec nepomohla, čo je úplne super, si myslím. A teraz tam ak napadnem. Nenapadnem, škoda. Nedáme ho dole, nevadí. Když sa bych teraz pocnil tam štoretka. No a budeme muset už nesmívať ničíko. Krásne sa vás už boja riadne. No ale ja sa nechám do seba takto, aby mi dali dole. Čo ti milí, toto je brutálne vymývané. Na mňa dali takto vypicovku, majú oni strašne veľký damage. Keby mne sa podáva krásne do Vikinga teraz, to bolo úplne super. Thank you, nie pre mňa. Ne, ja zdechnem ešte. Ešte nemá chvíľa. No, to bude mať aj asistky. Jo. Tak ja si ju zabijem. Dobre, teraz to poďme pušnúť. Go push, please. Push. O, super, vlastne ten tovar nehá, to preto vyhrávame. Ale mi to bohužiaľ môžu byť aj lepší hráči teraz na tom momente. Že poslúžaj tú turetku. Jo, tak tam vlastne nejdem. Doriti. Nachádzajú, čo je dobré. Čakám, mám ho vlastne príde na moju postičku. Máš dám asi kill, nedám kill. Škoda, strašná škoda.
Prežil. Škoda fakt, že som aj dal dole, no niečím si skore to. Už musím začať dobre hrať, lebo to už nebude ani dobré, nakoniec to skore. A to by bolo zlo, keby nebolo dobre toto skore. Viete čo, kúpim si radšej teraz toto ešte na hilko. Aby som mal proste viac sílu, tak karma je celkom dosť silná na to, že vôbec nič ako žiadne killy, nič a proste je celkom fakt silná. Tak, ku turečke pekne, tak som si dostal. A nedostal pekne, Timo, pekne, krásne. To bolo krásne urobené ako team game. Pekne dali. Tak to bolo fakt veľmi pekné team game, fakt to sa mi páčilo, ako ich tam vlastne dali. Ja by som že trash skapel, ale neskapal. Fakt pekne urobený team game. Bum, trošku si tu pušujem, čiže určite nemôžem dostať ani ten report, ale tak ďakujem, že si pozreli toto video. Dúfam, že dostanem honory. A hrám na EU Nordic and East, či jak to volá, či EU West and Nordic. Neviem fakt, jak sa volá, no viem, že tam je Est. Teda k tomu dúfam, že sa vám video páčilo, aj keď som bol AFK. Môžete si pozrieť itemy, aké som tam mal. A určite teraz budem natáčať ďalšie videá, ešte neviem s kým. Ale prosím vás, dajte like. Ďakujem. Dovidenia.